strašne ticho tu, už ma to nebaví. Hello. Joj, ty kokšo, normálne zaspím asi. Áno, som teraz v Trenčíne. Tak. To sa ti len zdalo. Hello. Budem prísť. Nie. Nie. Ako škoda, bolo super, bolo školke. Aj zajtra idem. Čo? Neviem, no. Zaujímavé je toto. Ideš zajtra do škôlky. Zase. V pohode. Akože hej, extrémne, ale je to už odkiaľ si z pezinka. Ty si učiteľka? No, nie tak úplne. Áno, občas sa objavím v škôlke, ale nemám ešte spravenú pedagogickú. Občas sa tam objavím, no a pomáham, ale... To tak, keď mám čas. Aj, bože. Hello. Čo študujem? Zdravotnú. Ďakujem. Počkej, ja to zapnem o 4:00 a niekto mi raz povedal, že medzi 4:00 a 5:00 je najviac ľudí, tak ja si to vtedy zapnem. Dočkaj. Ináč ideš do školky. Či do školy? Jaj. Len tak, lebo môžem proste. Ďakujem. Nie, ty kokos poradí. WhatsApp? Čo? Bona tak, ja som v škôlke. Za jednu noc nič. To ja nespravím ani nič takúto vec.